sobotu 7. a nedeľu 8. marca zrezávali členovia dobrovoľného hasičského zboru Senica a civilnej ochrany v mestskom parku stromy. Zrezávaniu nepredchádzala žiadna kalamitná situácia či živelná pohroma, ale členovia oboch zložiek tu práve v tomto termíne prechádzali pilčickým výcvikom. Mesto Senica nám umožnilo tento pilčický výcvik vykonať v parku, nakoľko je potrebné revitalizovať park a niektoré stromy, ktoré sú v rozhodnutí, tak tie používame ako výcvikové stromy pre naše účely. Pilčický výcvik majú mať hasiči práve preto, lebo už tie skúsenosti, ktoré sú výchrice, poveternostné podmienky, vidíme, že je hodne popadaných stromov či v rámci cesty, či v rámci sídliska a tieto stromy musíme odstrániť. Bez nejakého pilčického opravnenia to odstrániť nie je, takže musíme mať aj pilčické výcviky, aby sme tieto stromy mohli odstraňovať. Celkovo bolo v rozhodnutí na výrub povolených 35 stromov. Dobrovoľní hasiči a civilná ochrana odstránili menej náročnejšie stromy. Viac náročnejšie stromy budú odstránené pomocou plošiny. Tieto stromy boli vybraté na základe zlého zdravotného stavu. Boli tam poškodenia ako v korunie, presknuté kostierne konáre, napadnutie drevokaznými hubami, dutiny v rôznych rozsahoch, čiže tých poškodení tam bolo viacero, takže z týchto dôvodov sme ich požiadali o výrub. Máme tu približne 4 až 5 drevín, ktoré pôjdu iba zatorzovať, čiže tie ešte zostanú. Pred samotným zrezávaním stromov absolvovali hasiči a civilná ochrana najprv teoretické vyučovanie, až potom prišla praktická časť tohto základného kurzu. Praktická časť naučenia spostáva najskôr zo spilovania stojatých stromov, čiže tie najideálnejšie varianty by som povedal, plus nejaké spôsoby odvetvovania, samozrejme, ktoré sme prebrali na teórii a potom by sme prechádzali na nejaké kalamitné situácie, naprúžené časti kmeňov, či už polomy, vyvraty a tak ďalej. Takže naozaj toto, čo vidíme dneska, je len taká základná časť tej praktickej časti a potom pôjdeme ďalej na tie ohrozené stromy alebo tie ďalšie varianty. A ako im to teda zatiaľ ide? Zatiaľ v poriadku, bez problémov. Samozrejme je rozdiel v tom, že či ten chlap tú motorovú pilu niekedy držal v ruke. To je jedna vec a druhá vec, teda tí, čo sú z dedín a sú naučení robiť či už prípravu palivového dreva alebo zrezávanie stromov, tak tam je to bez problémov. Či už sú pilčíci dlhoroční alebo začiatočníci, vždy sa treba vybaviť ochrannými prostriedkami pri práci. Ide v prvom rade o preukaz na obsluhu s prácou s motorovou pílou pri ťažbe dreva. To je prvá priorita, druhá samozrejme vybavenie osobnými ochrannými pracovnými prostriedkami, ktoré chvála Bohu majú, je to bez problémov, čiže topánky s protišmíkovou podrážkou, oceľovou špicou, nohavice s neporeznou vložkou, prilba s chráničmi sluchu a celej tváre a rukavice, ideálne antibrašné rukavice. Takže v podstate to je tá najzákladnejšia požiadavka, ktorú by mali mať dobrovoľní hasiči, ale teda aj profesionálni pri zásahoch na kalamitných situáciách. Pilčickým výcvikom v mestskom parku prešli traja dobrovoľní hasiči a 10 členovia civilnej ochrany. Preškolených je už 7 pilčíkov, takže spolu pre potreby Senického a Skalického okresu je k dispozícii 20 pilčíkov. Každé 2 roky sa musia pilčíci preškolovať a aktualizovať si odbornú prípravu.